dnešný deň sa tohtoroční prváci oficiálne stávajú žiakmi našej školy. Už po druhý rok sa slávnostná imatrikulácia koná v kultúrnom dome. A my sme boli pri tom. Včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončil sen, čo krádol ti spánok a svitanie ti úsmev na tvári pripraví. A je tu deň s veľkým D, ale aj s veľkým I. Áno, dobre počujete. Veľké D, lebo dnes je úplne historicky prvý deň, kedy ste mohli počuť našu školskú kapelu. A to teda bolo iné kafe než iné kafe. Veľké I znamená imatrikuláciu. Otcom prvej A je Matej Vrábel. Predstav nám svoju triedu. V mojej triede 25 ctených úch je pripravených prejsť do stavu študentského. Život je márnosť, nad všetky márnosti Šalamuj to vedel. Aké právo chýb, kto nám ho udelil, kto nám ho uveril, keď staviame pucle z chýb. Ja by som chcel poďakovať pánovi podpredsedovi Žilinského samosprávneho kraja a súčasne primátorovi mesta Liptovských Hrádok, že nás tak tradične ako minulého roku, keď bola prvá imatrikulácia v takomto slavnostnom duchu, aj tohto roku, že nás prišiel pozdraviť a že sa prihovoril k vám takým spôsobom, ktorý ja ani nedokážem. Ešte raz mu ďakujem. A okrem toho mu ďakujem, že sa o našu školu stará tak, aby bolo zase teplejšie a krajšie. No a na záver heslo tohto ročného školského roku. Normálne je učiť sa a normálne je slušne sa správať. Dievčatá, máte v sebe krehkosť zvlášť. Skaluže a dobrata za nos vedú nás. Dievčatá, dievčatá, ani neviem, či som dnes. Dievčatá, pre vás strácam hlavu späť. Čo sa týka tu na toho spotu, keď som tu prišiel, tak ste si všimli, že ste sa stali stredovodom vesmíru a že tá supernova, ktorá vybuchla, je práve SPŽ. To ma veľmi teší a čo ma teší ešte viac, je to, že ste taká dobrá partia, to bolo hneď cítiť a vidno. Dobre, že takto žijete. Na škole? Páči sa mi veľmi. Hovorili mi, strašili ma, že aby som nešla na tú školu, že nech utekam, kým môžem, ale tak ja som spokojná. Tešíš sa na svoje krsňatá? Áno, veľmi sa teším na svoje krsňatá. Bude to skúsenosť pre mňa rovnako ako aj pre nich. A tento ročník nám prišli 4 triedy nových študentov. Myslím si, že sú veľmi nádejní. Je tu veľa nových prvákov, veľa nových tvári. Uvidíme, čo z nich bude, či budú lenivci ako my, alebo sa budú snažiť, budú sa pilne učiť a pôjdu na výšku. Myslím si, že vyzerá to na nádejný ročník. Prváci zvládli imatrikulácie na výbornú a prajem im veľa úspechov do budúcich študijných rokov.